Kombinácia stejku a chimichurri omáčky je tak dobrá, že tento recept jednoducho musíš vyskúšať. Na panvici si rozpalíme olivový olej, opečieme si z prúdka steak, pridáme maslo, cesnak a bylinky. Rozpusteným maslom s bylinkami polívame steak, to nám vytvorí chrumkavú krustu. Hotové stejky necháme odležať a pripravíme si chimichurri omáčku. Na chimichurri omáčku si nakrájame na drobno čerstvé oregano, bazálku a petržlen. Pridáme si mix byliniek. Červenú papriku si nakrájame na malé kocky. Pridáme na drobno načistenú šalotku. Kto nemá šalotku, môže pridať cibulu, jarnú cibulku alebo pažitku. Následne si očistíme a nakrájame cesnak. Na čím menšie kúsky cesnak nakrájame, tým menej ho bude cítiť. Na konci, aby to bolo trocha svieže, pridáme šťavu z limetky. Takýmto spôsobom, aby neprepadla kôstka. A na konci pridáme ocot, jablčný. Kto nemá jablčný, môže dať vinný, olivový olej, čierne korenie. Všetko spolu premiešame, aby sa spojili chute a chimichurri omáčka je hotová. Bagetu si rozrežeme, opečieme na panvici, nakrájame si figy, zapečieme syrovú bagetu, na opečený syrový sendvič natrieme chimichurri omáčku, pridáme nakrájaný steak, nakrájané figy, všetko spolu spojíme. Náš steak sandwich s chimichurri omáčkou je hotový. Dobrú chuť.